Ahojte, volajú ma Labom a dnes si spolu prejdeme prvým spustením hry Mortal Kombat 11. Samozrejme, najnovšej časti, je to teraz novinka, horúci hit. Skôr ako začneme, chcem vás poprosiť, aby ste dali subscribe na náš YouTube kanál, na ktorom sa práve nachádzate, samozrejme. No a like na našu Facebookovú stránku a follow na náš Twitch účet, samozrejme tiež pozrieši. Budete mať odkazy pod videom dole. Takže, mám tu už napísané, že jednu minútu a naposledy hráno dnes. Nech vás to nemýli, samozrejme musel som si overiť, že sa hra spustí, ale hneď som to vyriešil Alt F4. Dobre, takže už dosť kecel, ideme na to, púšťam to. Štandardné je to na Steame, ako môžete vidieť. Pod video dám aj odkaz na našu edíciu z nášho e-shopu DigiHry.sk, cez ktorý si budete môcť hru zakúpiť. Ak budete mať samozrejme záujem. Čo tu máme? Chvíľa ešte nič. A? To nabehlo. Takže máme tu Warner Bros. Samozrejme, nesmie chýbať, že? Game data. Takže gamma. Krina juice. Output. Ja tieto veci vždycky nechávam defaultné, takže stačí dať continue. Ono sa tu dá zmeniť samozrejme neskôr. Monitor TV, home theater, mid-size, no. Ja nechám audio preference monitor, tu mám sluchatka. No. Pekne tu vypisuje našu kartu, všetko. Máme yes, nech nám to hodne. Náš preset, že? Som zvedavý. Čo to spraví? Po mne tu ukazuje samozrejme aj FPS-ka, vy na videu nevidíte. No, takže. To beží samé, áno. Jak som si myslel, to je vlastne benchmark, ktorý nám nastaví všetko potrebné, čo týka grafického rozhrania a grafických nastavení, ale pôjdeme si ich sami pozrieť a prejdeme si tým. Takže ono to párkrát sa spustí, aby to zistilo všetko potrebné. Ako ja si tie nastavenia ešte sám samozrejme upravím, lebo tieto veci nebývajú 100%, takže bych to doporučil aj vám. No, koľkát? Tretíkrát sa to reštartovalo? Už by to mohlo pomaly končiť. Pozrieme sa. Čtvrtýkrát? Mohli dať aspoň nejakú zaujímavejšiu scénu trošku. Ale píše mi to teraz, že som mal stabilných 60 fps. Takže hru máme úspešne optimalizovanú. Jasné. Zmena by mohla negatívne vplývať na skúsenosť hry. Dobre. Ako vidíte, nadstavil mi display. Áno, virtuálnu synchronizáciu. Toto doporučujem vypnúť. Tak. Kde sme mali? Sú tu všetky tie štandardné nadstavenia. Texture quality high. Taký anti... Aliasing, filtering, motion blur. Ambient occlusion,
Pozerám, že celkom namakano mi to nadstavilo. Vidíte, vo videu sa dá meniť zaslonota tej gamy. Screen adjustu. Audio nebudeme meniť nič. Online. To ping. Ping by sme si mohli už. Nepotrebujeme input delay. Off, dobre. A z tohoto máme všetko nadstavené už. Frontu vín sa dajú dvihnúť čas. Titulky on, Substream, English, French, Italian, Spanish, Polish, Russian, Chinese, arabský Steam. Necháme si angličtinu. Nech to poradne vidíme a môžeme to aj... jak sa povie komentovať a vieme, o čom to bude. In to máme asi tým pádom všetko. Chceme savenúť vaše zmeny. Yes. Takže čo tu máme? Dobývanie, fight, customize, learn. Customize. To je slúženie a zbieranie itemov, to je vlastne krypta. Fight. Toto je vlastne... online matchmaking vyzerá. Kde si môžeme z... není online. Online je až tu teda. Ale môžeme si zvoliť lokálnu hru. Asi proti sebe. Keď ste dvaja. Alebo potom proti počítaču. Môžete tu vytvoriť nejaký turnaj. Hey battle. Proti te... proti... ostatným týmom. To battle other players team. Aha. Tiež s počítačmi asi proti týmom to vyzerá. A ono aj samozrejme všetci poznáme. A Conquer. To je vlastne story mod klasický. Takže to by sme mali asi všetko. No. Chcem vás pozvať na online vysielanie na náš Twitch kanál, ktoré sa uskutoční dnes večer o 8 hodine, čiže 26.4. Ak ste to nestihli, tak budú tu na našom YouTube kanále urobené záznamy. Nebudem ich nejako strihať, nič, proste bude to celý stream, ako bol. Dobre, ešte raz ďakujem. No, navštívte samozrejme DigiHry.sk alebo si ho zakúpte, ak vás hneď teraz zaujala linkom pod videom. No a taktiež poteší tu subscribe a like, respektíve follow na náš Twitch kanál, aby vám neušlo žiadne vysielanie a like teda na našu facebookovú stránku. Takže ďakujem, že ste si našli čas a pozreli si toto video. Majte sa!